Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript a využívame pri tom stránku JavaScript Info. Na úvod dnešnej lekcie, najskôr poznámka, iba úplne jednoduché skripty by sa mali priamo vložiť na stránku HTML pomocou toho tagu script. Komplexnejšie skripty patria do oddelených súborov. Výhoda oddeleného súboru je v tom, že browser tento súbor stiahne a uloží si ho do vyrovnávacej pamäte. A potom všetky ostatné stránky, ktoré budú potrebovať tento skript, si ho už budú brať z tej vyrovnávacej pamäte. Nebudú ho stiahovať. Súbor sa tak stiahne iba raz. To je výhodné, pretože čím menej súborov stiahujeme, tým je naša stránka rýchlejšia. Ak v skripte použijeme ten atribút zdroj, tak potom už nemôžeme písať program medzi tie tagy script. Teda písať ich môžeme, ale obsah bude ignorovaný. Môžeme si to ukázať. Pridáme tu ďalší script. Dáme zdroj. Bude to súbor, ktorý sa bude nachádzať v priečinku JavaScript. A jeho meno bude 3.js. Môžeme si ten súbor hneď aj vytvoriť. Prejdeme do priečinku JavaScript a pridáme súbor 3.js. Vytlačíme do konzoly ďalšiu časť nášho dialogu. Aha. A nakladané cibulky náhodou nemáme. Uložíme, otvoríme si konzolu, spustíme light server, zobrazíme si konzolu. Súbor 3 nebol nájdený, tu mi chýba s uložiť. A máme tu celý náš dialog, ako sme aj očakávali. No a teraz, keby sme vložili JavaScript aj medzi tieto značky script, tam by sme vytlačili vetu: ty nemáš rád nakladané cibulky, drahý. Uložíme a vidíme, že tá posledná veta z toho dialogu sa nezobrazila. Tento zložen sa mi tu nepáči. Opravím ešte tú chybu. Takže sme si ukázali, že naozaj, ak použijeme atribút zdroj, tak JavaScript, ktorý píšeme medzi značkami script, sa nevykoná. Musíme to oddeliť. Takže musíme pridať dvojicu značiek script. Takže pridáme ďalšiu dvojicu značiek script a presunieme tam túto vetu. Máme to tu všetko. Zhrnutie. Na pridanie JavaScriptu do HTML stránky používame tag script. Atribúty typ a jazyk nie sú potrebné. Môžeme vložiť skript z externého súboru vtedy, keď použijeme atribút zdroj. Máme tu aj úlohy. Máme vytvoriť stránku, ktorá zobrazí správu ja som JavaScript. Pravdepodobne to chcú pomocou alertu. Ja použijem opäť konzolu a pridám to k tomu nášmu poslednému skriptu. Že nemám. Máme to tu. Môžeme si pozrieť aj riešenie. Použili sme metódu alert a máme tu napis ja som JavaScript. Hovorím preto metóda, pretože tu by sme mohli napísať window.
vidíme, že to funguje aj tak. Našou ďalšou úlohou je zobraziť alert externom skripte. Keď používame externý skript, tak vtedy treba použiť atribút zdroj a pridať buď relatívnu adresu alebo absolútnu, ktorá začína v prípade, že máme stránku už na serveri, buď http alebo https. Pridáme ďalší skript s atribútom zdroj. Použijeme tento raz absolútnu adresu, takže si skopírujem toto všetko. Bude to 4. .js a tu dáme do konzoly vytlačiť text kvôli žalúdku, drahý. Vložíme, všimol som si, že súbor som nevložil toho priečinku JavaScript, tak ho tam musím presunúť. No a teraz by to malo všetko fungovať. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, že ak použijeme tag script s atribútom zdroj, tak potom už nemôžeme písať JavaScriptový program medzi tagy script.